Dnes sme slávnostne otvorili naše prvé outdoorové ihrisko, ktoré škola svojpomocne vybudovala. Na symbolickom prestrihnutí pásky sa zúčastnili aj členovia Slovenského olympijského výboru spolu s našimi najúspešnejšími olympionikmi. Nasledovalo odovzdanie významného ocenenia. Pohár za prvé miesto olympijských festivalov Slovenska nám prišiel odovzdať prezident Slovenského olympijského výboru pán Anton Siekel, predseda štábu olympijských festivalov Slovenska pán Anton Javorka a viceprezident Slovenského olympijského výboru pre mládež pán Vladimír Miller. Podujatie pokračovalo besedou spolu s našimi najúspešnejšími olympionikmi Matejom Tótom, Elenou Kaliskou a Janou Gerekovou-Daubnerovou. Ďakujeme za veľké ocenenie pre našu školu a želáme veľa úspechov našim olympionikom.